Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoveď, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Ako dlho sa priemene rozkladá žuvačka? To bude veľké číslo, prekvapujúco. 50 rokov žuvačka. 4 nohy má nosorožec obvykle. Lož má krátke nohy. Najvyššia hora Afriky Kilimanjaro. Mika Valtari bol fín. Slovo ježab neznamená oblečenie v češtine. 28 bodov, pekne to začína. 20. Jiži Menzel, Nový Zéland je blízko Austrálie. Cesta okolo sveta za 80 dní, Jules Verne. Fahrenheit, Bradbury. Ďalšia pekná suma. 8 bodov, hlavné mesto Estonsko, Haliga. Estonsko, Tallinn. Jajajaj. Národné obrodenie, toto bola zbytočná chyba. Zelenáči. Bart Simpsonovci sa volá Skinner. Brňanský drak nie je. Pes je dvojka. Alebo trojka. 3x3, 9. Pes je trojka. Takže pes je trojka. Takže 3 pes na druhu. 3x4, 12. Mačka je dvojka. 7 tigrov, tiger je jednotka. Takže tiger krát mačka 1 krát 2 je 2. Koľko kilometrov má rovník? 40 075. Bonovox. Karolina Plíšková, tenistka. Že by lóny. Áno. Osem a 8 je 16 a 4 je 20. Jan Hus v Betlemskej kaponke. Per Noel. Aleš Valenta snowboard. Akrobatické skoky na lyžiach. To by som skôr dal. Takmer chyba. Štátna suverenita. Zrchovanosť. Formula 69. Čeky Stewart 69. Dve na druhú, tri na druhú, štyri na druhú, päť na druhú, minus jedna je 24. Takže bude to trojuholník. Jediný trojuholník je tento, to bolo to isté, C-čko. Dobre, život späť. Zbytočne stratený. Klokan je Bohemian z Praha. Najbližšie k Slnku je Merkúr. V Kanade nie je Boston. To je v Amerike, USA. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Najmenšie čísla, keď dostanem. Dvojku nedostanem. 3, 2, 3, nie. 3, 3, 3. Dve zapalky. Áno. Molière. Boli iba 3 sety. Letisko v New Yorku, JFK. Berlín sprava. On to má takéto a jeden na kraji, že by hneď jednotka. Vyzerá to tak. Arzen,
AS. Plaveckým štýlom nie sú kolena. Princ nie je šachová figurka, sú v normálnom šachu. Čierna, biela. Čierna, biela, žltá, modrá, čierna, trojka. No. Čo sem patrí? Aby vznikol tento spodný rad, tak mal akáto pláčko. Bude čierny, srdce je stále nahor a ide týmto smerom, takže tu srdce také sivé, to je jedine F-ku. Kolóny 13, markomanný germánsky kmeň. Francúzsko, Anglicko, tri strany, a tu hore pozeráme, za to zmenšuje, trojuholník jedno. Platina, pato. To bol Alessandro Di Mariano Filippi. Botticelli, Filippi. Harem. Ladové kráľovstvo, takých 13 by som dal možno. 2013, Ladové kráľovstvo. Cez Prahu ide Vltava. 4 kruhy Audi. Na toto som neprišiel, o čo tam ide. Tieto čísla sú pomerne veľké, 42, 15, 21, 28. Vzťah medzi nimi 4, 2. 2, 8. 2, 8. 2,8 ako odčítať 8 minus 6 je 2, 12 minus 4 je 8, 2 plus 8 je 10, 4 plus 2 je 6, 3 plus 3 je 6, 6, 6. Neviem, čo tam ide. 12. Takže dve úlohy neobmedzené nápovedy. Takže Austinova. No a ďalšia úloha neobmedzené nápovedy. Aspoň, že sú ťažké. Sú ostrovy, ohňová zem. Povolaním po obuvník. Rúpel po obuvník. To sa mi nechce hľadať. Peťka. A vyriešiť rovnicu. 347. Dobre. To by bolo zdlhavý výpočet. Nie ťažký, ale zdlhavý. Serengeti. Som zvedavý, čo to je, alebo dám vymeniť otázku. Dám vymeniť. Jeden, tu by mali byť tri. Bitku troch cisárov u Slavkova.
Súčasný švédsky Karol Gustav. Žen Karola tam majú. Československý film Kladivo na čarodejnice. Chvost chýba v šeske, takže šesku vyhadzujeme. Teraz ideme na uši. To je zvláštne ucho, takže šeska jednotka sú furt zostala 1, 3, 4, 5. Prsty nepasujú. Čo vlastne nepasujú tu, takže zostala 1, 4, 5, 1, 4. 1, 4, 4. Ďaká tým knihám, alebo čo to je. Taj Mahal India. Sony Japonsko. Telacieho. Modré, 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 čiže C-čko. Rus. Burulaci. Ciferný súčet 3. 7, 8, 9, 16, 18, 19, 30. František Buty. Karlové Vary. No to neviem. Ože. Ože ide cez Karlové Vary. 8, príklad 8 je 24, že by posledné číselko oproti, takže 8 krát 9 je 72. Pantau, Otto Šimánek. Škoda, že nemám nejaký násobok, Šinené smutné. Neckáš. Mesto Melbourne, Austrália. Smartfóny nevyráva. Pocket. Beringové more. Ichom. Kráľovná Kleopatra. Egypt. Hočík MG. Toto by mal byť Eva Max. Nápoveda, áno. 7 bodkov na 7 bodiek. Fosfor. Šťastie je krásna vec. Myslbek, Josef Mácla, Myslbek. 18, 28. oktobra. Najväčšiu rozlohu má Rusko. Najväčšie letisko v Atlante, prekvapujúco. Deliteľnosť, všetko je deliteľné s 7, 7 krát 8, áno. 12. Laurin and Clement. Mačky z Egypta. Koala patrí medzi Bačkovce. To chcem, 10 úloh. Nenapísať, žena za pultom, áno, nemocnica, áno, 30 prípadov majú zema. Krabica od čerstvého mlieka. 7 rokov. Krabica od čerstvého mlieka. Takže krabica ako týždeň, pomaranč, rok.
7 rokov. Českomoravská vrchovina, Druhohory, Prvohory. Českomoravská vrchovina, Prvohory. Takže takáto koncovka, čiže nám vypadá dvojka. A nerovnaký počet, 2, 4, 6, 2, 4, 5, 2, 4, 6, 2, 4, 5, že by hneď jednotka. Môže byť. Konštantinopola sa dnes volá Istanbul. Najväčší svetadiel je Ázia. Hlavné mesto Thajska, Bangkok. Začíname tu. Diera 1, farba 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Branke bol Hašek. Ildon, asi Don. Máme ten dvojnásobok. Aspoň to. Karlova 1348. Tmavé sa mení na modré. Takže dve modré a taký trojuholník C-čko. Lienka. Tu chýba týkadlo, takže 5 fuč. Tu chýba 0, jednotka fuč. 2, 3, 4, 6. Malá ruka zostáva iba táto strana, tu je diera 4, 6. A to je nejaká krátka, takže 4. Nie. 6. No to sa mi nejako nezdá. To sa mi veru nezdá. Ilias Odyssea, Homer. Horimiro Konšenik. Šelen je smutná princezna Vondráčková. Smecká Žontamarová. A ja z Európskych kresťancov v Juhoafrickej republike. 8 dám, aby sa nehorozovali. Pôdorys, takže dve rovné, no pedu, tak to nie je nič, toto je zarábiť, šeska. Desať malých černoškov, neviem, či to už nejako nepremenovali, Tomáš Vartecký nerovný okom Bilovi. Marmeládov alebo čokoládov, šiška. Černobyl 82, to je príliš málo. No, no taká má 86, 82, 86, 86. Jachime, kde k sobota. 86, Instagram. 2010, také pekné to už im bolo. Instagram 2010, Černobyl 96, nie 86. Takže to bude aká farba? Oranžová 2, 4. Od je to rastie, takže 6. Zimné olympijské hry 2018, dáme Norov. Dobre. Giovanni Boccaccio, dal by som na 14. storočie. Dobre. Giovanni Boccaccio.
Ideme najskôr na nohy. Peťku vyhadzujem kvôli nohám. Kvôli prstom vyhadzujem dvojku. Takže peťka, dvojka, fuč zostáva 1, 3, 4, 6. Kvôli kvetom 1, 4, 6. 1, 4, 6. Česko vyhadzujem a zostáva 1, 4. Tu sú tie guličky, tam nie sú 4. A razím tepfer. Ešte tam môže byť nejaký šiptanec, tam by bol kostka. Pitka pri latrlo. Latrlo. Dobre, ešte 5. Manch Morsko. Žena za pultom Jižina Švorcová. Ešte 4. 3 alebo 4. 3. To pomerne často býva, musím sa mal zapamätať, srdcia oproti sebe, otočené je to k tomu, zle, srdcia oproti sebe k tomu, a má to byť bližšie k srdcu, oproti sebe k tomu, toto by to aj mohlo byť C-čko, len opačne to je otočené, k tomu pri srdcu, toto by šlo D-čko. Korea, Severná Korea, Slovacko-Uherské hradište, som v zlatej úrovni, celkom dobre, 13 plus 6 je 19, alebo vynásobiť, a videli domy, áno, vynásobiť, vlastne videli mi domy, to je 9. 8, 6, 4, 9, 8, 7, 6. No, 2003. 2002. Ešte 2002. Kolor som postavil. 2002. Ako sa bola kamera malého dievčatka? Katka Zečerníka. Neviem. Koľko zápaliek treba premiesniť, aby bola rovnica správna. 3 plus 2 sa rovná 7. Hm. 5 plus 2 je 7. Píše sa 5 takto, takže keď nám takto bude to 5, bude 1. Dobre. Spokojnosť, zlatá úroveň.